Dneska nám prebala veľmi pekne košík bol takisto veľmi slušný. Chlapci už vybehnutí vpredu. Mašinka nám tlačí vodu dopredu, aj keď vidíme, že ten obsah tejto mašinky není to, čo, na čo bývame zvyknutí, ale chalani sa zúčastnili, to je veľmi, veľmi pekné od nich. Zvyslým časom 20.56 napravo, 19.45 naľavo.